Vedeli ste, že existuje posilňovňa, v ktorej síce posilujete, ale to, čo cvičíte, sú svaly na tvári? Vraj je to skvelá náhrada za plastického chirurga. Manželia z Nitry priniesli ako prvý na Slovensko novú metódu Face Fitness, ktorá zaručí vašej pleti mladosť a pružnosť. Vždy ma zaujímalo, ako zostať krajšia, sviežejšia. Face Fitness prebieha podobne ako masáž tváre, avšak maséri využívajú špeciálne ťahy, väčšiu intenzitu a rôzne pomôcky pre dôkladnú stimuláciu svalov na tvári. Po tom prvom tréningu sa snažím klientke zhodnotiť, že ako by bolo ideálne. Výsledky sú aj na prvýkrát dobré preto, lebo tie svaly sú stiahnuté po rokoch, čiže my ich vlastne uvoľníme. Vyzerá to niekedy dosť drasticky, tá masáž. Nie je to bolestivé? Je to pre mňa, a ja som podľa mňa dosť citlivá, je to úžasné, pretože veľakrát nám klientky hovoria, že konečne si cítim tvár. A tak, milé dámy, ale aj páni, je na zváženie, či miesto botoxu či kyseliny hyaluronovej nepodstúpiť radšej takýto tréning. Aké to je? Je to veľmi príjemné a ja to môžem vrelo odporúčať. Nora Hamar, televízia Joj.